Sa z teba chtále, tam sa soko dí žene. Na zdravičko. Na zdravie. Tak na vás a na deti, Káľo. Ďakujem. Ďakujem. Na zdravie. Ha, čo si myslíš? Zvíčinal. Pekné to bolo. Ja som sa triasol. I'm gonna make it.
Kasi. Bratku, je to na tebe, neviem. A čo si raz, TikToker? Ne, Facebook, ale pôjde to aj na TikTok, neboj sa. Nie, bratu, nie, zober si to, bratu, zober si to. Bráško. Východ a takéto pičoviny. Nie, bratu, daj svoje veci, svoje. Áno, svoje. Pre mňa hraj, bratu. Niečo daj, niečo pekné. Prosím, vráca. Alebo také niečo. Nie! Vážne? Alebo daj niečo také staršie, vieš čo máš? Máš strašne veľa, to je to. Tu nevieš, tu nezaspievaš. Nepal tu zrodke, ja. Špeciálne pre mňa, prosím. Špeciálne pre Karolka teraz. A pre všetkých hostí. A pre všetkých hostí. Karolko vám posiela dvoje pustičku. Ja som ho naučil. Tu je Olaska, krv. 60 rokov je pocit, že ste došli na stálejší, výborší deň. Priatelia, všetci, čo vyzeráte, sme sa ani do roka, to je na stále. Na zdravie, nie, Andrii.